Nech sa pozerám, ako sa pozerám. Vybavme hneď na úvod, že ak máte pocit, že sa pozeráme na Renault Captur, tak máte dobrý pocit, lebo fakt, že zostalo to auto úplne s tou istou líniou, s tými istými krivkami. A dokonca, čo ja sa zabávam, že ešte aj na maske je vidieť taký ten priestor, kde by malo byť to kosoštvorcové logo, ale sú tam diamanty. Takže Mitsubishi ASX, dnes už koncernové auto. Pozri, Mitsubishi je s Renaultom a s Nissanom v jednej partii kamarádskej už naozaj dlho. Toto je prvé také skutočne okaté ovocie ich vzťahu. A nechcú ľudia z Mitsubishi, aby sa to veľmi nahlas hovorilo. Pochopiteľne to nikdy nikto nechcel, ale toto je taká nejaká permutácia, mimochodom veľmi vydarená, lebo veľmi veľa Slovákov, desiatky tisíc Slovákov, a takmer 400 tisíc Európanov ASX-ku prvej generácie mali. ASX-ko bolo pre mňa trošku také nenápadné auto, ono nikdy nebolo na prvý pohľad príťažlivé, ale keď som si zajazdil aj s tými predchádzajúcimi verziami, lebo robili sme aj jazdenky, tak som zistil, že som ho prehliadal veľmi neprávom, veľmi neprávom. Mne sa po modernizácii takej zásadnej aj celkom páčilo, že zlepšili mu ten dizajn, ale čo bolo pre ňoho veľmi typické, bola priaznivá cenová politika, lebo to bolo mimoriadne jednoduché auto. Konštrukčne, technologicky, možnosťami a podobne. A teraz, na mnohých úrovniach je to úplne inak v prípade tohto Mitsubishi Captur. Tých systémov, možností, aj motorov na dnešnú dobu, prevodoviek, čo si môžeš vybrať, druhou pohonu a tak je toľko, že toto nebude úplne krátke, ani úplne jednoduché video, alebo teda videorecenzia. Ale je predsa len jeden detail, ktorý som si hneď všimol, keď som si auto obzeral z boku. Ktorý si na žiadnom Captúre nevidel. A ten som nevidel na Captúre vlastne. Aspoň teda nepamätám sa. To sú tieto nášlapné prahy, ktoré... Nášlapné rade... sú, smelo sa na ne môžeš postaviť. Ja som asi ďaleko s tým kľúčom, už som dosť blízko. Hej, toto dobre. Je bezkľúčové, samozrejme. Áno. Ale aj zamykanie, odomykanie nie je také, že hladkáš kľúčky niečo, len prosto odídeš. Tak. A keď si od auta nad viac metrov, tak sa to zamkne. Niekde, môžeš tú funkciu aj deaktivovať. Niekde tomu hovoria proximity, čiže je to otázka vzdialenosti. Ja skôr ako sa na to postavíme, lebo už vidím na tebe, jak si chceš na tom zaskákať, že som si vyskúšal nastupovanie a našťastie, tak ako zvyknú nášlapné prahy niekedy brániť nastupovanie a ja mám fakt, že krátke nohy, tak nemám s tým problém. Čiže nemusím stáť ďalej od auta. Isté, že nebudem asi nastupovať pomocou toho prahu, to ja nepotrebujem, ale v zásade mi nebráni nastupovanie a to sa mi celkom páči. Lebo niekedy tie prahy sú také, že ti zväčšujú tú vzdialenosť toho kroku. Čiastočne to tu tak je a hlavne ti to potom možno bude vadiť, keď budú špinavé, lebo teraz je krásne letné počasie, auto je úplne čistúčke. 150 kg majú zniesť, čiže my dvaja, keď vážime doved na 165, ja myslím, že nejaký koeficient bezpečnosti tam je, takže sa na to môžeme aj takto. Čiže fajn. Je to príplatková výbava, toto nie je bežná podúka pre toto auto, ale spoločne s nejakou šikovnou vaničkou do batožinového priestoru a nejakými líštami a koberčekmi, asi za 750 eur môžeš mať takýto doplnok. A mne sa zdá, že na toto auto, napriek tomu, že ambície pre terén nie sú žiadne absolutne vôbec, len snáď trošku väčšia svetlá výška, milý detail, ktorý to auto dosť odlišuje. A ešte pravdepodobne môžu mať aj príjemnú funkciu, že ti to tie kamienky od kolies nenaháže na karosériu tak ľahko, i keď vidíš, že v celkom slušnej partii sú tu tie plastové lemy a do dverí to prechádza, čiže to auto je v tých spodných partiách chránené naozaj veľmi slušne. Ale poďme jazdiť, priateľu, lebo na Captúre už najazdené máš. Kvalitná 5W30. Filtre, oleje, mazivá, aditíva. Pre moju lásku len to najlepšie. Filtre a oleje.sk. No, musím uznať hneď prvý pocit, že sedím vysoko ako na kozlíku. Žiaľ Bohu, aj ja. A neviem ísť nižšie, ani nejako. A ty si elektricky nastaviteľný, aha, ja mechanicky, ale v najnižšej polohe obaja sme vlastne v dosť vysokej. Fakt som tak vysoko a pritom mám krátky trupík, však mám. A cítim, keby som mal ofinu vyčesanú, čo nemám.
Tak možno by som dal ten strop. Ako je to jedna pridaná hodnota tých SUV-čiek, rozhoverov, že sa ti nastupuje ľahšie do trošku vyššie svetlej výšky, do trošku z vyššie uložených sedadiel, ale ak by sa tu mal dobre cítiť človek, ktorý má 185+, tak už to môže byť veľmi obmedzujúce. A ešte navyše by mal vlasy. No, to ťa potom bude nutiť veľmi si otvárať chrbát, čo ja nemám rád, jednak kvôli tomu, že mám chrbtové problémy trošičku, ale nie je to ani zdravý, ani bezpečný posed veľmi mať veľký úhol. No, a mňa tie sedačky ani netešia, ešte keď pri nich ostaneme, ani bočné vedenie bohvie, aké nie je, a vôbec ergonomicky sú také len, aby bolo, hej, že prosto sedíš v niečom, čo sa dá nazvať sedadlom. Nie je to nič príjemné, asi by možno na dlhú cestu bohvie. Potešujúce, že nepotešie. I keď pozri, bedrová je tu, nastaviteľná manuálne, tak to cítiš? Cítim. Četli, ako ju asi chceš mať. A ja nemám ani to. Ja radšej menej, lebo mňa to vytláča potom zo sedadla. A potom vyzerá, že máš ešte väčšie brucho, ako máš. Presne, ďakujem ti pekne. No, sme mimo obce, trošku môžeš osoliť, lebo tých 270 Nm vo veľmi peknom spektre otáčok. A ja keď ti umožním, nemusíme to dráždiť, režime. Také ekologické, hej. Teraz šport, aj sa ti budíky trošku prekreslia. No, prosím. Tak, že skoro ako v Porsche. Otáčkom rýchlomeru prostred. ...palcové, klasické analógové, potom je tam taký medzistupeň, že nejakých 7 palcov digitálne, nie tak detailné, také úplne jemné, a toto je ten najväčší, to je 10 palcov. A toto je veľmi jemnúčké. Úplne fajn, je... hej. No, ja som začal hovoriť, že volantík, veľmi pekný, veľmi príjemný, presne takýto volant mám rád. Tlačidlový, aj hrubkou, tlačidlový. Tlačidlový, to už je nadstavba. Ale pozoruhodné je, ako si táto skupina, tento koncern stále pestuje túto, tento appendix na ovládanie. Diaľkový ovládač to volajú a tým ovládaš nielen hlasitosť a rádiostanice, ale keď máš telefonát, samozrejme, veď tu sa dá, prosím ťa, čo sa tu dá s telefónmi? Dobre, ma počúvaj. Ešte stále by som rád zdôraznil, že sme v veľmi malom aute, relatívne cenovo dostupnom, od 20 500 €. A tu sa dá, nielenže uprostred mať tento parádny 9,3, plne grafický, veľmi jemný LCD. Ale toto auto dokáže, tuto to je, bezdrôtové nabíjanie na mobil, aj vpredu dve USB prípojky, CarPlay bezdrôtovo a aj Android auto, bezdrôtovo, bezdrôtovo. Uvedomujem si, že máme strešné okno, ktoré má 5 rôznych polôch. A prekvapivé je, že aj keď ho úplne otvorím, tak táto roletka tu vždy zostane, tu si musíš manuálne proti otvoriť. Komárom. Mne to veľmi vyhovuje, lebo sú mnohé auta riešené tak na strešnom okne, že ako náhle otvoríš, tak toto ti odťahne a nech robíš, čo robíš, prosto... Dobrá kombinácia. Toto je fakt super. No a ver, never, tak ako teraz šoféruješ, ja už som šoféroval veľa na tomto aute, pár 100 kilometrov, aj vzadu som sedel aj vedľa cerky, však ja som to používal počas týždňa ako rodinné auto. Na mieste spolu ja sa sedím poprvýkrát, a teda ak sa môžem, tak ja sa jemne len pomknem, aby som ti ukázal. Zase ideš nohy do kastlíka strkať. Ale mám nové pondy. Pozri sa, ja len, že človeče, taký je veľký, že podľa mňa ja tu niekde maličkom na ľavej nohe škrapkám turbo. Pod prednou kapotou, to je uchylka, lebo už normálne. Toto je, no ale tak veď, ako lepšie ľuďom ukážem, je hlboké, že je tu veľmi veľký ten kaslík, alebo teda, tak, to je to jeden celý batožnový priestor. Hej. Nie, že by bol malý vzadu, mimochodom, poďme sa naň pozrieť, aj na to, ako sa vzadu sedí, ako by tam vedľa ľudský bolo. Ale nemáme tlačidlový venušin pahorok, však tu máme normálne, rozumiem. Ľudí bude určite zaujímať veľkosť batožinového priestoru, keďže je to takéto trošku rodinné auto, 422 litrový. Toto? Základný. 422? No, tak, áno, toto. Len musíš otvoriť ešte pod palubie. Aha, palubie. Tak, lebo dvojité dno. A okej, rozumiem. No a prekvapivo, tu na k dispozícii jedna z vecí, tak ako sú tie práhy nášľapné, tak aj tu je taká poriadne odolná, veľmi hrubá gumová. Áno, vanička na špinavé, akože outdoorové vybavenie, keď si tam chceš dať hnusné topánky. Tak, a keď to teraz dám dolu, aha, teraz je tých 420, dobre, ale to stále nie je všetko. Lebo tu sa dá čarovným lusknutím nájsť až 536 litrov. Pretože keď posunieš zadnú lavicu, zásadne sa dá posunúť. Samozrejme. Tak sa tam už nedá úplne sedieť.
ale za to sa dá podstatne viac vecí. No, ale ľahko to nejde, brácho, môžem ti povedať. Vieš čo, že... ide to ľahko, keď na tej lavici sedíš. Keď urobíš takto, aha, sadni no. si... No, teraz, tak, je, to teraz vidno. Je to teraz si to posunul celú. Sklápame 2:1, bez diaľkového ovládania, to v týchto autách nikto čakať asi ani nemôže vôbec. A ani o rovine v kufri úplne hovoriť nemožno, i keď nie sme ďaleko, lebo keď sklopím aj ja a zodvihnem ten batožinový priestor s tou doskou pôvodnou, keď to prirazím, tak sme na tom... Sice s takou drobnou jamou, ale takmer v rovine. Príjemné prekvapenie. A do jamy, aby nepadali predmety, tak si tam dáš vaničku. A ešte tam nepadne. Dobre. No ak sú tu vzadu všade izofixy na ľavej, pravej strane a dokonca uprostred taký zvláštny bezpečnostný pás, čiže skoby sú tu 4 a tlačia nás do zadku parádne, neschovajú sa do profilu sedadla, to je veľmi nepríjemné. Mm-hmm. Je tu teda veľký predpoklad, že toto tu má byť bydlisko pre detičky. Na takýto uhol otvorenia dverí to s tými úplne maličkými vajíčkami nie je celkom ono. Ani toto nie je veľmi veľké, práve som si tresol hlavu, nechcel som ti skákať do reči, už som sa prebral. Čiže evidentne ten vstup nie je veľký, ale toto nie je veľké auto, on ten... 4,2 metra. No, to ASX-ko pôsobí také mohutnejšie, ale toto nie je veľké auto. 4,2 je fakt... To je kompaktná kategória, no, bez debaty. Kategória. Chvala Bohu za vybratie v sedadlách, veľmi veľké, síce pre chalanov to je málo prospešné, lebo minule si mi v nejakom videu vysvetľoval, že my teda takto a už vôbec nie s preloženými nohami nesedávame, my sedíme tak, tak v tom prípade máš toho miesta trošku menej, ale dobre, teraz sme s tou lavicou v tej úplne zadnej polohe. Ale ja mám nohy strčené, že až po členky donútra a to neviem, sedadlo podľa mňa nebude nejak extrémne vysoko vodičovo, ale ja sa tam môžem... Ty ho máš na nižšej polohe. Hej, takže toto je super. Okrem toho, že je nastavené na 185 cm kameramana rovnako ako spolujazdce. Ja, tým, že máme mild hybrid verziu, tak môžem dať nohy pod sedadlo, ale už tam dokážem špičkou a potom aj vlastne chodidlom nahmatať. Mm-hmm. Veľmi malý akumulátor, ktorý mi tak trošičku prekáža, lebo to je miesto, kde sa tu generuje a schováva tá nahromadená elektrická energia. Výborné je, že čerstvý vzduch do tváre, vzadu cestujúcim, dvakrát nejaké to USB, ešte Ačko v tomto prípade, ale pozrime sa aj na iné veci, koľko sa okno spustí do profilu. O, veľmi slušné, ja myslím, že s týmto detičky nemôžu mať problém. To je oveľa horšie, auta sme už zažili v tomto smere. A hlavne na frajera môžeš mať lakeť na takto. Hlavne zo zadného miesta, jasné. To je. A tak dobre, keď máš manželku, ktorá ťa bude opitého hocikam voziť, tak v tom prípade samozrejme na lakeť z okna. Materiály sú tu také nové, adekvátne kategórii. Málo sme mali k dispozícii takých Renaultov, kde by sme hýkali s interiérov. Ani Mitsubishi nepatrí v tejto kategórii k takým autám, že by veľmi ohurovali. Sú to ľudové vozidla, takže tu sú aj ľudové výplne dverí. Je to oveľa menej hodnostné tu vzadu. Vpredu budeme v inom aute sedieť. Keď sa pozrieš len takto do priehľadu, ako tam vyzerajú tie tapacíre, úplne iné auto vpredu. Ale najhoršie za mňa sú naozaj skoby. A už sa mi asi nechce komentovať, hej, že zarážky na hlavu sú až jedna. Auta tohto druhu by mali mať trošku všestranné schopnosti, čiže aj na diaľniciach by mali ako tak fungovať. Motor má na to dostatočné predpoklady, lebo 270 Nm, teda takmer 160 koní. Veď z 0 na 100 hlboko pod 10 sekúnd za nejakých 8,5 a maximálka nad 200 km za hodinu. Čiže rezervy sú všade celkom slušné, aj keby bolo auto riadne naplnené. Nie je to práve najtichšie auto v kategórii, veď meral si mi to pred chvíľkou. Aj to počujem, aj to vnímam a veľmi silno preniká hlavne aerodynamika. No. Čiže nebude ani ťažké to auto, nebude ani také zaizolované celé. Ťažké nie je, naopak ľahké je na to, že to je mild hybridík, lebo za z tej pridanej techniky tu trošku je, ale nie je tak, to je zbytočne veľa. Tak, dá sa povedať. Bez vodiča nejakých veľmi nízkych 1320, to super, je zhruba, čiže veľmi dobré. Áno, ten aerodynamický hluk je tu taká najväčšia položka. Trošku sa dá aj motor vo vyšších otáčkach, ale my, chvála Bohu, pri 130-ke, keďže tu je 7-stupňová prevodovka, nemáme vysoké 2300, odhadujem, že je to pri tých 130.
No a odmerali sme najnižšiu hodnotu 67,5. Tá patrí skôr tým vyšším hodnotám, čo zvykneme, alebo čo máme v tom našom prehľade a v meraniach. Mňa však na tom aute baví, ak som na úvod spomínal, koľko málo systémov a technológií, alebo teda ako jednoduché to ASX doteraz v tých dvoch generáciách bolo, tak teraz je to, dá sa povedať, pravý opak, lebo naozaj jednak môžeš nakonfigurovať tie autá rôzne, ceny o tom hovoria jasne, že keď od 21 tisíc až cez 40 sa dokážeš dostať s tými plne hybridnými verziami, tak my sme vo verzii, ktorá 33 by stála cenníkovo bez príplatkov, máme nejaké drobnosti doplnené, tak táto stojí 36,5 približne, čo už nie je úplne málo. Nie je to málo, ale predpokladám, že práve z tej spolupráce s Renaultom tu preniklo množstvo vecí, ktoré má Renault veľmi dobre zvládnuté, a to sú bezpečnostné systémy, mnohoraké. Je ich ťažké vymenovať, hej. Niektoré z nich sú pre auta predávané v Európskej únii ako novinky úplne povinné, takže nebudem sa zapodievať vecami, ako je schopnosť zastaviť núdzovo, hej, na prekážku, alebo že tu je adaptívny tempomat. Už si asi zvykáme, že aj v týchto autách naozaj nízkych kategórií je to bežná súčasť, hej. Alebo teda možnosť, pokiaľ si to priplatíš, lebo podmienkou napríklad pre systém tohto druhu je automatická prevodovka, aby to bolo tak šikovné, že to dokáže nielen udržiavať vzdialenosť, ale aj zastaviť do nuly a potom sa znova rozbehnúť. A tu je zaujímavosť napríklad, lebo málo kto uvádza, alebo s nami zdieľa až takéto detailné informácie, že keď do 3 sekúnd, keď zastaví auto v zápche, alebo na nejakej prosto na križovatke, tak sa rozbehne. Ak je to do 3 minút, tak musí vodič do toho ďobnúť, drgnúť, aby sa auto pohlo. A ak by si ostal kysnúť v zápche viac ako 3 minúty, tak sa auto úplne uloží do takého standby spánku, že sa ti ešte elektronická ručná brzda zaktivuje, auto sa úplne zhasne, vypne a auto. Vtedy ho už doslova môžeš prakticky štartovať. Áno, hej. Udržiavanie jazdných pruhov je tu aktívna funkcia, lebo jedna vec je, že upozorní auto, že si mimo, a všetko sa dá takto parádne tuto jednoduchými tlačidlami, lebo veľmi veľa je tých tlačidiel stále v dispozícii. Tak trasie mi volant, sleduj, neviem, či to vidíš, aj tú vibráciu. A zároveň, keď to zaktivujem, aj s tým udržiavaním a navolím tam nejaké tempo, tak sa mi to veľa vecí rozsvieti na zeleno. A auto je schopné niekoľké desiatky sekúnd ísť úplne samo. Môžeš nastavovať vzdialenosti, tiež sú pekne, že najkračšia je na 1,2 sekundy od auta pred sebou a tá najväčšia vzdialenosť je zas presne dvojnásobná, že 2,4 sekundy a medzi tým máš ešte nejaké dve iné hodnoty. Tak toto vyzerá, keď si neposlušný vodič, čiže akustika a podobne, samozrejme, veď už to poznáme, to nie je zase nič také nové. Je tu aj systém sledovania slepého uhla, kamery má zaujali a radar, lebo tu je aj radar, aj kamera. Auto má vlastne dve oči. Tá kamera je zlepšená na parametroch tak, že má 70 stupňový rozptyl pod ovom a do 170 metrovej vzdialenosti dokáže vidieť vec. Radar ten funguje v dvoch rôznych režimoch. Keď ideš nižšími tempami, tak sa pozera na svet v 90 stupňovom uhle, ako kukátko vo dverách prakticky. A až do vzdialenosti 80 metrov dokáže detekovať auta stojace, chodcov, cyklistov, prosto prekážky. A keď sa cestuje, tak sa preladí na úzky, 18 stupňový uhol, myslím je to, ale so vzdialenosťou až na 140 metrov a vtedy vie premávku čítať, dynamickú, reagovať na ňu. A vďaka nej vlastne v kombinácii s tým adaptívnym, teda s tým s kamerou a radarom to vie celkom pekne fungovať, udržiavať vzdialenosť, nejde to prudko na brzdy, prosto veľmi príjemné na diaľnici. A vyhodnocuje to tie sekundy, čo tebe sa tak páči, čo zvykne robiť. Z Renaultu mám veľmi rád, hej, že je to takéto veľmi že príjemné. Ukazuje vlastne tú bezpečnostnú vzdialenosť, ktorá je oveľa väčšia medzi nami, ako ju dodržiavam aj ja. A prekvapuje ma, že ako tie adaptívne tempomaty, tie sú možno trošku opatrnejšie, ako opatrné, lebo treba, aby teda, hej. Ale aj tak tá bezpečnostná vzdialenosť je oveľa väčšia a práve takýto ukazovateľ ti o tom hovorí. Toto sú všetko veci, ktoré trošku vodiča pomôžu aj vychovávať, veľmi, fakt, veľmi sa mi to páči a hlavne sa mi páči, že takto tu po ruke mám štart-stop systém, nechcem ho, tuto ho deaktivujem, aktivujem, super. Nechcem, aby mi auto zasahovalo do riadenia, tuto, takto, hej, to deaktivujem, vybavené.
Čiže čo treba po ruke, prosto úplne rýchlo, okrem toho teda vyhrievanie, hej, ja mám aj vyhrievanie volantu tuto na ľavej strane. Je tu aj funkcia limitera, nielen tempomatu, čiže môže aj z opačnej strany ísť na to zarezať si maximálnu rýchlosť, ako to povedia tak. Musím sa však pristať pri jednom systéme, ktorý na tomto aute nefunguje práve najlepšie. A to ťa možno prekvapí, lebo je to systém, ktorý sa vyrába už aj 50 rokov, klimatizácia. Tu je digitálna, veľmi pekná, hej, zvládnutá takmer ako v Audi, veľmi dobré, s týmito troma kohútmi, každým sa nastavuje niečo iné. Ale mono, hrá iba mono, hej? Áno, dobre, jedna nevadí, teplota pre celý interiér. Nevadí, však dobre, sme v 42 metrovom malom, jasné, hej, v segmente B SUV, alebo teda crossover. Aký problém s ňou je? Ja som si myslel, keď to prestalo chladiť tak, ako som si želal, keď to nevychladilo interiér ani niekoľké minúty potom, ako som nastúpil, je to tmavo-šedá, ale aj keď biele auto v týchto teplotách, ktoré sa blížia 30-ke, je horúco v každom aute. Jasné. Tak som si vravel, že veď dobre, veď chápem, keď dlho som jazdil v režime Eco, tak som urobil mimochodom náš Trimix. Toto sú systémy, ktoré zvyknú odpájať kompresor klímy, veľmi často poznám to z mnohých aut a teda tým pádom, aby sa šetrila energia, tak sa radšej nešetria ľudia vnútri na palube. Ale aj keď som v režime takom individuálnom, alebo v režime šport, a jazdil som tak pár dní, zistil som nepríjemnosť. Prvá vec. Ja ľuďom odporúčam celé dlhé roky, mám na to niekoľko článkov, snáď aj video, že nemali by interiéry chladiť na nižšie ako o 5 až 7 stupňov, ako je vonkajšia teplota. Aby si nikomu neublížil, aby si nemal prievan, neprekladol a tak ďalej. Čiže, ak by sa vonku pohybovala teplota, pred chvíľkou tam bolo 28, teraz je teda 26, ale keď je 28, tak si tak na hrane toho, lebo toto auto ide len do 25,5 a potom, keď už chceš ísť ďalej, tak už je to, akože už to kúri aj tak. A bežne budú teploty cez leto, 33, 35, 37 stupňové, takže tu vlastne papierovo chladíš zbytočne veľa. Spomenul si Trimix, tak povedz, za koľko tento motorček 1.3 s týmto neveľkým autom dokáže jazdiť. Toto je veľmi dobrá kombinácia, lebo my, ak sme nespokojní s malých objemov motorov pre veľké autá a podobne, jasné, je to úplne absolútne v poriadku. Všetky parametre absolútne pre takúto veľkosť auta hrajú. 5.9 by to malo byť podľa VLTP a ja som dal 5.6. Spokojný som, úplne dobre. To je super. Úplne dobre. To je super, lebo to samozrejme, že niektorí naši prispievatelia nám hneď napíšu, že ja bych s tým jel za 4,5, isto by sa dalo. A nemyslím, že by to boli iba Moraváci alebo Češi, ale asi aj Slováci by sa taký našli. Áno, ale tak ja si tak rád z nich uťahujem, lebo oni skutočne sa snažia šetriť, sú to takí šetrilkovia. A keď hovoríš o takejto spotrebe, tak v priaznivých podmienkach potom tie auta majú aj pod 5 litrov spotreby. Ako hovorím na úvod, pre dnešnú dobu veľmi prekvapivo, toto auto ponúka veľa kombinácií motorov, prevodoviek a pohonov. Nie na úrovni toho, že by mohlo mať pohon oboch náprav, ale môžeš mať k dispozícii 1 liter, 1.3 v dvoch výkonových verziách a 1.6, ktorá je pre full hybrid a plug-in hybrid verzie. No, zaujímavá bude určite tá litrová MPI verzia s 5-stupňovým manuálom, ako také meské posúvadlo si myslím, ale určite to je aj technicky zaujímavá kombinácia. No a preto hlavne, lebo je to motor s nepriamým strekom MPI, má turbo, 91 koníkov, aj pekných 160 Nm, takže pre také krátke trasy, pre pohyby, pre malé vzdialenosti na časté posúvanie, ideálna voľba podľa mňa. A prináša naozaj to najlepšie z oboch svetov, tak ako auta otrubené z tých 90. rokov, ktoré si tak s láskou pamätáme. Technicky pre mňa zaujímavým a trošku možno archaickým riešením je na tomto motore, že štartuješ ho klasicky takým staromodným štartérom, ale je tu normálne belt started generátor, čiže nie je integrovaný niekde v prevodovke, ale ten sa už stará o to preštartovávanie, keď na križovatke zastavíš alebo niekde v zápche. Jednoducho je tu start-stop systém a je tu systém, ktorý ti umožňuje plachtiť. To sú všetko veci, ktoré majú celkom priaznivý vplyv na spotrebu.
Do októbra 2023 má Mitsubishi vernostný bonus 1250 eur na kúpu nového ASX pre majiteľov súčasných modelov ASX, Eclipse alebo Outlander. Kukos, jak to zrýchluješ, ak sa nevládzem dopredu? Počkaj, nemôžeš mi robiť toto, že ja sa chcem pritiahnuť sedačkou a ty mi práve do toho začneš zrýchľovať, lebo som normálne nevládal prekonať to zrýchlenie. Za mňa to chodí veľmi príjemne, ja som naozaj veľmi spokojný. No ale keď sa tak akože tešíme z vecí, že fakt to má celkom takú čipernosť v sebe, takú jedovatosť jemnú. Sklamaný som zo svetiel. Ja keď som jazdil na Trimixe, však vtedy si sledujeme a skúšame všetky tie ostatné veci, aj svetlá. Mm-hmm. Nuž, také sú ako z roku 2010. Plne ledkové, nič nerobia. Fajn. Ale len automaticky vedia vypnúť, zapnúť diaľkové svetlá. Čo už vedeli auta v prvom desaťročí tohto storočia. A na to, že sme v treťom, tak je to trošku málo. Dokonca ani mi neprisvietia do zákrut vôbec, vieš. Čiže ten svetelný tok je relatívne pekný, jednoliatý, nemá to zbytočné flaky, ale ničím a tak máš to lacné značky aj dnes, ktoré ešte ani len neprepínajú tie svetlá. Vedia to aj nemať, takže no, ja to musím obhájiť. Aj. Rozumiem, že by si tu chcel aspoň to prisvedcovanie. No tak pána Beka. A to už nehovoria s tom, že sú aj malé autá, ktoré vedia mať aj Matrixy, ale to sme naozaj trošku v inej kategórii. No ale našli sme si cestu, ktorá teda typicky pre Slovensko, možno, že má titul, že cesta tretej triedy, ale je asi ako keď z piatej cenovej, tak, u mokrého lakťa. Veľmi dobre. Ako že, nemám z toho taký pocit buchotania. Cítim to, čo je dokonca dobré, že cítim, kade idem, po čom idem. Celkom. Ako to riadenie je také jemné, ako keby odpojené od toho, že má veľkú vôľu uprostred. Ale nedá sa hovoriť o nepohodlnom aute v žiadnom prípade. Aj keď máme 18, lebo 215, 55, 18 je tu obutie na tomto. To je také jedno z tých väčších, ktoré môžeš mať. Active Sports X-Over znamená. X-Over. X-Over. Crossover, keby no. Niekto pochyboval, že si robíš srandu, lebo nie všetci chápu naše vtipky. Áno, Active Sports Crossover, pri tom, že stále hovoríme o kategórii tých malých aut, tak povediac, tak taká bublinka, veľmi dobre využitý vnútorný priestor, čiže ja sa vôbec necítim ako v malom aute, kufor, čo som pozeral. Takže fakt auto využiteľné s určitými kompromismi aj na ten aktívny športový život. Ale keď sa vrátime na začiatok, že ako všeliako si ho môžeš, čo sa týka toho motorového, alebo teda hnacieho ústrojenstva. To mňa baví, vieš, že to spektrum tých motorov, lebo máme takú japonskú značku, ktorá je veľmi úspešná aj v tejto kategórii, aj cenovej, aj kvalitatívnej, aj veľkostnej, však Suzuki. A ty ti povedia, takto to chceš 1.4, booster jet, mild hybrid síce dnes už jeden a takto to bude. Nie, že by bol ten motor samotný zlý, je veľmi fajn, takisto. Ale nemáš inú možnosť, to nemusí každému vyhovovať, takže tu je krásne spektrum motorov. A tým pádom aj spektrum cien, tým by som túto recenziu asi aj ukončil, že keď si môžeš vybrať farbu a motor, tým pádom aj cenovo sa môžeš od 20 do takmer 45 tisíc pohybovať. No vieš, pri takomto jednoduchom jednolitriku s turbom podotýkam, MPI, a 5-stupňovým manovalom a na opačnom konci až spoloelektrickým autom vlastne, ktoré je schopné chodiť nejaké kilometre len v elektrickom pohone. Naozaj si vyberie azda každý a tých pár drobností, ktoré ma tu trošku irituje alebo niečo, no veď prísni sme mi na tie autá, neodpustíme im takmer nič alebo určite nie veľa, takže aj tu sú veci, ktoré nie sú povedzme zvládnuté až tak ako v iných autách, ktoré sú v tej istej cenovej aj veľkostnej kategórii, ale keď sa na to pozrieš celkovo, tak je to jedno z tých určite vydarenejších aut v tomto segmente. Krásne. Ty si zapol videohru nejakú? Čo to bol za zvuk? Neviem, to som ešte to bol nepočul. Možno zvuk toho autonómneho brzdenia, že hamuj. Už je veľa.